Si mohli prosím zhodnotiť zápas na úvod? Tak samozrejme, tá prehra nás mrzí. Myslím, že 2/3 sme hrali veľmi dobre. 1-1, Samohlavoj nám tam dal šancu, mal tam niekoľko výborných zákrokov, ale znova, to sú tie detaily, možno disciplína, zbytočný faul, zbytočná strata puku v presilovej hre a jednoducho to sú tie veci, ktorým sa musíme vyvarovať a tak skúsené mužstvo ako Kanada, keď ich pustíte do nejakého dvojgólového vedenia, tak si to už vedia postrážiť a chalani to odmakali, odbojovali, samozrejme už v záveri trošku možno chýbali sily na ten zvrat, pretože to bol tretí zápas za štvrtý deň a chalani mali toho dosť, ale myslím, že to odohrali veľmi slušne a so cťou. Proti Čechom boli dobré 2/3, dneska boli 2 dobré tretiny. Čím to je, že ten tým nevie ako podať 100% výkon celý čas? Tak samozrejme, je to mladé mužstvo, ako hovorím, ja si myslím, že proti Čechom bol dobrý celý zápas, možno 10 minút bol takých slabších, keď sme sa rozbehli, ale dneska samozrejme tá Kanada ukázala svoju silu. Oni v tej tretine samozrejme zapli, dali góly, ktoré potrebovali, aby sa ukludnili a už si to potom kontrolovali. Takže ako hovorím, pre nás to už bolo potom náročné aj po fyzickej stránke, ale tak to je. Na druhú stranu si to môže brať tento turnaj celý, aj takéto zápasy ako to, takú investíciu do budúcna, keď mladí chalani ako Luka Radovič a spolu proste odohrajú takéto ťažké zápasy proti hviezdam. Určite áno, my celý turnaj bereme ako investíciu, tí chalani hrajú ťažké zápasy, žiadny zápas nebol ľahký, my keď sa pozrieme Nóri, ako hrajú výborne, ako porazili Švédov, zobrali bod Kanade, takže to naozaj nie je ľahkého súpera a ja si myslím, že je to veľká škola pre celé mužstvo.